Nie, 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 ďakujem. Prosím. Ja verím, že si si nič nevzala. Naozaj. To musíš mi povedať, čo sa deje. Chcem ti pomôcť. My dva si predsa musíme pomáhať, nie? No dúfam, že vieš, že mne môžeš povedať čokoľvek. Lebo ty a ja, my držíme spolu. A to nič na svete nezmení. Ďakujem, mami, ale s týmto mi nevieš pomôcť. No dobré, tak... Tak budem len tvoja... vrba. Ty to na mňa vychrel a uľaví sa ti. Čo? Som zaľúbená. Nešťastne. Oh, to chápem. Láska. Bolí. Jak svinia. A ten chlapec je od nás, tu z nemocnice? No, je z nemocnice. Áno. Ale nie je to chlapec, je to dievča. Ivanka. Prosím? Odkedy ju poznám, tak vie myslieť iba na ňu. Áno, to je pochopiteľná predsa. Ivanka je pekná dievča a bola na teba milá, kým iný nie, tak je úplne logické, že si si myslela, že si sa do nej zamilovala. Ale nie, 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 mami, nie. Ja nemám 5 rokov. Ja viem, že som do nej zalúbená. Ty si na dievčatá? Áno. Je na tom niečo zlé? Ale to nie je možné. Prebohá, veď si bola tehotná, mala si frajerov. Áno, a nakoniec som zistila, prečo mi to so žiadnym z nich nevyšlo. Páčia sa mi dievčatá. Ale to je predsa jedno, kto sa mi páči a kto nie. Ty a ja máme predsa jedna druhu. A to nič na svete nezmení. Nie? Anže mne to nie je jedno. Čo? Ale, mami... Ty si mi strašne ublížila.